Další kontext dodá Pavel Macko, generál poručík ve výslužbě, bývalý velitel, výcvikové centrum spojeneckých sil NATO. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Dá se říct, kterou oblast je teď podle vás nejdůležitější sledovat, která nám může napovědět aktuální plány ruské armády, která nám může napovědět o aktuálním rozložení sil? My ten konflikt musíme vnímat vo všetkých troch rovinách, taktickej, operačnej a strategickej. Momentálne vidíme najviac tých zmien v tej operačnej oblasti. V taktickej oblasti je to ten kontaktný boj na východe Ukrajiny, ktorý je viac menej statický. Tie pomery síl sú pomerne vyrovnané. Ten veľký útok, očakávaný manévrový boj, sa zatiaľ neuskutočnil. Už viac ako 2 týždne prebieha bitka o Donbas, ktorá vlastne je má skôr taký štýl opotrebovacej vojny, podobne ako to bolo v prvej svetovej vojne. Rusi síce vykazujú nejaký mierny taktický postup, ale nedarí sa im ani vo veľkom obklúčiť tie ukrajinské jednotky a ani v takých tých menších častiach, hoci sa o to pokúšajú. Na tej operačnej úrovni my vidíme, a to je to, čo bolo aj v predchádzajúcom vstupe, že Rusko sa snaží intenzívne ostreľovať, bombardovať kritickú infraštruktúru. V tomto prípade ide o železničné uzly po celej krajine. My sme včera zaznamenali zhruba 200 až 300 úderov leteckých, predovšetkým strelami z plochou dráhou letu, ktoré prenikajú do hĺbky územia. Boli masívne útoky v oblasti Lvova, ale dokonca aj v Zakarpatsku, čo už je veľmi blízko slovenským hraniciám. Cieľom týchto útokov je narušiť, tak ako to hovoril aj váš reportér, narušiť zásobovacie toky. Ukrajina je veľká krajina, má rozsiahlu železničnú sieť, a tu využíva nielen na to zásobovanie obyvateľstva, ale využívajú aj na presuny vojenského materiálu. Predsa len tá železničná sieť je stabilná, nie je závislá od počasia a cestné komunikácie sú v tomto ďaleko zložitejšie a prepravuje sa po nich menšie kargo. Takže Rusko na tej operačnej úrovni sa snaží zabrániť zmenu pomeru síl tým, že narušuje tieto dodávky zbraní a vojenského materiálu, jednak z vonkajšieho, to znamená, to je zo západných krajín, ale aj zo zásob, ktoré Ukrajina na svojom území má. Je to preto, lebo ten pomer sil je vyrovnaný, ale tým, ako Ukrajina postupne bude dostávať tie dodávky zbraňových systémov, aj takých tých ofenzívnejších zbraní a bude ich schopná prisúvať do tej oblasti kontaktu bojového, tak sa ten pomer sil začne meniť. My už to vidíme pri Charkove, že Ukrajinci na jednej strane sa bránia, mierne tí Rusi to ako keby drolia, tú ich obranu, ale nedarí sa im ju prelomiť. Na druhej strane Ukrajinci sa snažia o taký masívnejší protiútok v oblasti Charkova, kde keby sa im podarilo dostať celou až k tej kritickej diaľnici, tak by vážnym spôsobom narušili ruské zásobovanie. Ešte krátka poznámka, že na strategickej úrovni my stále nevieme, že kam prezident Putin smeruje. Najprv boli veľké očakávania, že sa bude snažiť do 9. mája dosiahnuť nejaký úspech, aby deklaroval aspoň nejaké také víťazstvo. Teraz sa viac hovorí o možnosti, že by aj naopak eskaloval tú situáciu a vyhlásil by všeobecnú mobilizáciu. Na to by potreboval samozrejme nejaký aj politický kontext. Ten 9. maj je dobrý dátum na to, z toho jeho pohľadu. Na druhej strane to nemusí stačiť. Preto vidíme aj určité aktivity v oblasti Podnestierska. A včera vlastne bez ohlásenia bieloruské sily vyhlásili veľké cvičenie, ktoré má charakter previerky bojovej pohotovosti a precvičujú si aj presuny do tzv. Východiskových pozícií, čo by v tej strategickej úrovni mohlo znamenať možno len teraz psychologickú vojnu a určitý nátlak, lebo Putin si necháva vlastne otvorené tri možnosti. Tá prvá možnosť je, že 9. mája, alebo v dohľadnej dobe, pochopí, že nemá šancu to vyhrať, bude sa snažiť ukončiť ten konflikt a rokovať to, čo už naznačoval, že udržať si územie na Kryme, udržať si Donbas. Druhá možnosť je, že naozaj to bude eskalovať a pôjde do veľkej vojny, lebo momentálny právny rámec, Rusko je de facto v mierovom stave, mu neumožňuje navýšiť sily, a s tými silami, ktoré má, nie je schopný vyhrať a postupne čas hrá proti nemu Ukrajine. Tie sily rastú a môže vlastne Ukrajina zmeniť pomer si na bojisku. No, tretia možnosť je prejsť do takej tej operačnej obrany. Nesnažiť sa už ďalej útočiť, ale zafixovať sa tam, kde sú, kde dosiahli nejaký pokrok, vyčistiť možno Mariupol a pokračovať v tom, čo vidíme
zničení ukrajinskej infraštruktúry a dosiahnuť nejaký stav dlhodobého ťahlého konfliktu. Každý z týchto variantov má nejaké výhody a nevýhody z pohľadu Ruska. Samozrejme, kľúčové slovo v tom má aj Ukrajina. Ukrajina, jej kapacity narastajú. No a vy se tedy klaníte ke které variantě, že by mohla být nejrealističtější? Protože například vojenský zpravodajský analytik Dušan Drobenský včera Českému rozhlasu říkal, že ruská strana vlastně nikdy nezmiňovala to datum 9. května, že o tom mluví spíše Západ. Já s tím souhlasím, ale treba si uvedomiť, že znovu sú tam tie tri strategické voľby, že či to bude k 9. máju alebo k nejakému inému dátumu, Putin sa musí rozhodnúť, lebo tento súčasný priebeh boja a čas hrajú proti nemu. Jednoducho Ukrajinci navyšujú tie svoje sily, dostávajú nové prostriedky, ukázali to aj tým delostreleckým prepadom Iziumu, ukazujú to na ďalších častiach. Rusi síce sa pomaly tlačia dopredu, ale veľké útoky nerobia, lebo im hrozí to riziko, že pokiaľ spravia väčší útok a Ukrajinci vykonajú protiútok, tak ruské vojska sa dostanú do izolácie a Rusi de facto nemajú sily, ktoré by dokázali z tých svojich štruktúr mierových dodatočne prisunúť do tohoto priestoru. My stále vidíme, že na začiatku vojny bolo zhruba 125 práporových skupín, bojových práporových skupín. Momentálne ten odhad je medzi 80 až 93. Časť je spôsobená, že im to zničili Ukrajinci, to boli straty a časť je proste natoľko opotrebovaná a Rusi vlastne nemajú silu to doplniť, hoci na skladoch majú materiál. Takže aj ja by som súhlasil tiež, že ten 9. máj je možno naše vnímanie, ale je treba povedať ten kontext. Keď chcete zmeniť po 70 dňoch tzv. Špeciálnej operácie ten režim právny, tak ja si ťažké aj preto Putina povedať, že viete čo, robili sme 70 dní špeciálnu operáciu a tá sa nám nedaria, musíme ísť do vojny, musíme mobilizovať a našich brancov, to znamená povolancov, za pár týždňov výcviku pošleme na frontu. To asi nie je to, čo by tá spoločnosť strávila, kdežto pri tom 9. máji on môže využiť tie emócie a deklarovať niečo, ako že Rusko je znovu pod ohrozením zo Západu a že vlastne ten národ sa musí zjednotiť a preto mobilizuje. Kvôli tomu, to je myslím si len jediný dôvod, prečo sa všetci upínajú na ten dátum. Inak máte pravdu, že ten dátum ako taký je irrelevantný. Ďakujem za vaše odpovede. Naschledanou. Dovidenia zatiaľ. A válku na Ukrajině podrobněji opět probereme s naším hostem, jejím Pavel Macko, generál poručík ve výslužbě, bývalý velitel z výcvikového centra spojeneckých sil NATO. Ještě jednou vás zdravím, díky, že jste se připojil. Dobrý den, prajem. My jsme minulou hodinu probrali poměrně podrobně postup bojů. Teď bych se ráda, prosím, zastavila u Mariupolu, který se stal vlastně symbolem, jedním ze symbolů války na Ukrajině. Ukrajinští vojáci stále ještě se brání v ocelárnách Azovstal. Bezpečnostní analytik Univerzity obrany Richard Stojar včera v Českému rozhlasu říkal, že z vojenského hlediska už si myslí, že zásadní význam obrana oceláren Mariupolu nemá. Máte ten stejný dojem? Takmer rovnaký, predsa len ona má čiastočne vojenský význam, pretože dokiaľ Rusi nemajú úplne čistý ten Mariupol, tak nemôžu deklarovať, že ho úplne ovládajú, viaže im to ďalšie sily a prostriedky, lebo kedykoľvek by z tých ukrytov mohli vlastne tie ukrajinské vojska výjsť a narušovať bežný chod. Rusi potrebujú súrne ten pozemný koridor medzi Donbasom a Krymom. Most cez Kerský prieliv je nedostatočný. Na druhej strane je pravda, že v tomto okamžiku a po toľkých dňoch a týždňoch je ten boj v Mariupole viac symbolom, ako by mal nejaký efektívny vojenský význam. Podobne ako bolo symbolické to, že prezident Zelenský zostal v Kyjeve v tej kritickej chvíli, keď sa ho snažili aj zabiť, a následne tým získal obrovskú podporu obyvateľstva vrátane ruskojazyčného a stal sa takým skutočným lídrom, tak aj tento odpor v Mariupole je takým tým prejavom hrdinstva. Je to niečo, čo nabudováva tú morálku brániacich sa jednotiek, ale ja by som v tomto prípade povedal, že ono to má čiastočne aj vojenský význam. Ako náhle Ukrajinci úplne opustia ten Mariupol, Rusi budú mať definitívne súvislý pás územia, ktoré majú aj pod kontrolou, ktoré v tom najhoršom prípade pre nich vedia na tom vonkajšom okraji blokovať, to znamená, vedia si tam zriadiť nejaké obrané pozície.
a v prípade, že by došlo k nejakým vyjednávaniam o miery, majú to plne pod kontrolou. Dobíjať územie je veľmi ťažké. Bude to aj veľmi ťažké pre ukrajinské sily, to znamená, ako náhle raz niečo opustíte a necháte to pod plnou kontrolou protivníka, je veľmi ťažké to naspäť dobíjať. Koniec koncov samotný Mariupol je ukážkou toho, že aké ťažké to bolo pre Rusov ho dobiť a rovnako ťažké by to mohlo byť v budúcnosti pre Ukrajincov získať ho naspäť. Takže ja vidím v tom, že okrem tej morálnej stránky veci a tej symboliky alebo takého hrdinstva, demonstrácie toho, že tí Ukrajinci sa nevzdajú, je tu aj čiastočne vojenský motiv. No a je to tedy do jaké míry důležité i pro ukrajinskou armádu, nejen pro ukrajinskou společnost, ale přímo pro ukrajinskou armádu, ten narrativ o stále vzdorujících obráncích? No já si myslím, že to je mimoriadně důležitý, protože ty ukrajinské vojáci nemají možnost vystřídání, jsou v těch bojoch vlastně 70 dní intenzivních a ta zpráva o tom, že se to dá, že sa dá vydržať takémuto vojenskému tlaku, samozrejme pozbudzuje tých vojakov ukrajinských na všetkých úsekoch toho kontaktného boja, či to je priamo v Donbase, alebo je to v ďalších častiach Ukrajiny. Naozaj tá morálka nie je zanedbateľná, ona bude priam rozhodujúca v tej ďalšej fáze konfliktu, lebo tie sily sa postupne vyrovnávajú tým, že Rusi, ako sme si už hovorili v predchádzajúcom vstupe, nevedia navýšiť výrazným spôsobom sily. Ukrajinci po mobilizácii teraz začínajú mať vlastne prvých vojakov, ktorých môžu nasadiť a pre nich je veľmi dôležité aj táto morálna stránka veci. To odhodlanie bojovať a brániť sa do posledného muža. A dokáže podľa vás morálka pretlačiť technologickú a materiálnu převahu? Tak teória hovorí, že v podstate najdôležitejšie pre obranu krajiny v takéto totálnej vojne je samotné odhodlanie a vôľa sa brániť. Ale samozrejme s prázdnymi rukami to nestačí. Tú technológiu Ukrajinci postupne dostávajú. Každý konflikt alebo každá taká vojenská sila má tri komponenty. Má taký intelektuálny komponent, má ten materiálny, technický, ktorý ste spomenuli, a má morálny. Ten intelektuálny to je v doktríne, to je v šikovnosti, flexibilite tých veliteľov a tu vidíme, že Ukrajina má veľmi účinný spôsob vedenia boja, má veliteľov, ktorí aj na tých najnižších stupňoch velenia sa vedia samostatne rozhodnúť využitie príležitosti, zatiaľ čo ruské velenie je rigidné a preto im hynú generáli, ktorí vlastne musia ísť do prvých línií riešiť priamo situáciu na boisku. Ukrajinci to majú vyriešené tak, že majú tú delegáciu právomoci, vedia veľmi flexibilne reagovať a to sa prejavuje potom aj na tom boisku. V tej materiálnej stránke veci Rusi majú prevahu, ale pokiaľ nemáte k tomu tú intelektuálnu a nakoniec aj tú morálnu, tak vlastne vám to nestačí. Takže samozrejme potrebujete všetky tri komponenty, ale ten deficit v tej technologickej časti sa dá práve tými dvomi komponentami, tým spôsobom, ako používate tie nástroje a tým odhodlaním sa to dá vykompenzovať. Tak poďme si možná blíž, když sme sa k tomu takto dostali, probrať podrobne jeden z komponentu, a to sú zbraně. Vy ste nedávno ve svém vyjádření říkal, že dělostřelectvo zažívá v této válce renesanci. Tak jak důležité je pro tuto válku? Je to mimoriadne důležité, lebo my sme momentálne videli, že v tých prvých fázach vojny jednak Ukrajinci výhodne využívali terén, to bolo na severe, kde Rusi museli sa pohybovať len po tých spevnených komunikáciách a im stačilo vlastne v tých lesoch čakať na príchod tých vojsk a ničiť ich protitankovými prostriedkami, vrtuľníky, ničiť tými ručne odpalovanými protileteckými prostriedkami. To isté používali aj v iných častiach. To vám umožní zastaviť toho protivníka, ale dosah týchto prostriedkov je veľmi malý. To znamená, aj tie najlepšie protitankové riadené strely ničia možno do 4-4,5 kilometrov. Tie vojska, ktoré útočia, tie ale majú ďaleko väčší palebný dosah. Dielostrelectvo sa ukázalo, že je presne ten nástroj, ktorý už bolo zaznávaný, že proste ten boj bude prebiehať inak, že práve to dielostrelectvo vám umožňuje väčší dosah. Dnes sú dielostrelecké systémy bežne do 40 km a s nejakými vylepšeniami je to ešte ďalej. Je k ním aj možná presná munícia. A to, čo vidíme, je, že vlastne my sme videli veľký nástup dronov. Bolo to vidieť už v Náhornom Karabachu, že tie drony dokázali ničiť aj tú obrnenú techniku, ničili postavenia protizdušnej obrany. A samozrejme, drony sú mimoriadne dôležité nielen na to palebné ničenie, ale hlavne na prieskum a koordináciu
toho boja. A toto, keď sa zintegrovalo s delostrelectvom, tak Ukrajinci práve dokázali, že aj to ničenie na severe nebolo vždy len s tými protitankovými zbraniami, ale bolo to práve presným delostrelectvom. Že ako náhle to delostrelectvo má, ono má väčší dosah, nemusíte ísť tak blízko k tomu protivníkovi a má veľmi presné vedenie palby, pokiaľ mu viete dať presne ciele. A na toto používali Ukrajinci drony, ale používali na to napríklad aj civilnú aplikáciu medzi obyvateľmi, ktorí snímali na svoje mobilné telefóny pozície ruských vojsk, presuny týchto kolón. Ukrajinci sa vedeli včas pripraviť a viesť palbu presne tam, kde sa tie vojska nachádzali. Takže vlastne práve tým zlúčením tých moderných prostriedkov, ako sú tie bezpilotné prostriedky vo vzduchu, delostrelectva a presnej munície, dokáže vlastne to delostrelectvo pôsobiť na veľké vzdialenosti. Videli sme v tom Iziume, že prepadli ich na, vlastne dokázali z veľkej vzdialenosti zaútočiť priamo na veliteľské stanovisko. Toto pod protitankovými prostriedkami bežnými nedosiahnete. Vy musíte prísť príliš blízko k tomu protivníkovi alebo musíte na ňo počkať a to v otvorenom teréne je niekedy problém. Takže delostrelectvo určite bude mať budúcnosť. Američania im dodali 90 húfnic, ktoré sú ťahané, tak mnohí o tom pochybovali, že či to má nejaký význam, oni sú veľmi ľahké a potrebujú podstatne menej munície, lebo vedia strieľať aj tú presnú muníciu, majú digitálne pripojenie, pracujú s digitálnymi mapami a v kombinácii s týmito prieskumnými prostriedkami je to mimoriadne účinná zbraň. Já možná jenom doplním, že drtivá většina houfnic, které právě Spojené státy slíbily ukrajinské armádě, už je v ukrajinských rukách. To včera sdělil novinářům vysoce postavený činitel amerického ministerstva obrany. Na závěr se prosím ještě v krátkosti vraťme do Mariupolu, protože Moskva oznámila záměr otevřít od dnešního rána humanitární koridory. Čtete to tak, že se ruská strana pokusí definitivně převzít moc nad ocelárnami Azovstal? Jednoznačne oni sa snažia v maximálnej možnej miere dostať odtiaľ tých civilov, lebo po tých zahambujúcich správach zo severnej Ukrajiny, kde boli tie veľké masové straty civilistov, dokonca aj také tie atrocity voči civilistom, Rusi by nechceli ísť do toho dobíjania toho komplexu, hlavne tých ukrytov v Azovstále, pokiaľ by tam boli civilisti, preto sa snažia spraviť akoby gesto, ale je to aj veľmi praktické pre nich. Je to veľmi náročné z hľadiska politického pre nich pokračovať v tom vedení boja, ale áno, po evakuácii týchto civilistov sa pokúsia definitívne prevziať kontrolu nad tým komplexom, aj keď to je pre nich riskantné. Oni proste potrebujú ten Mariupol dobiť a už majú pripravené podľa tých správ, ktoré sú z verejných zdrojov, už majú pripravené propagandistické týmy a budú sa snažiť urobiť nejakú osvetu a propagandu svojich úspechov v Mariupole a od toho, ako stabilizujú tú situáciu po vypudení ukrajinských síl. Pavel Macko, ďakujeme za váš úhel pohľadu. Naschledanou. Pekný deň prajem.